Bratia a sestry, prečítame si z 9. kapitoly Skutkov apoštolských 1. až 9. verš. Saul ešte vždy zúril proti učeníkom pánovým, dychtiac po ich vyvraždení. Išiel teda ku veľkňazovi a vyžiadal si od nich listy na synagógy v Damasku, aby prívržencov toho učenia, ak tam niektorých nájde, poviazaných priviedol do Jeruzalema, mužov aj ženy. Ako šiel a blížil sa k Damasku, ožiarilo ho odrazu svetlo z neba. Padol na zem a počul hlas, ktorý mu vravel. Saul, Saul, prečo ma prenasleduješ? A on povedal, kto si, pane? Odpovedal mu, ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Ale ťažko sa ti bude spierať ostňu. Trasúc sa a diviac, spýtoval sa Saul. Čo chceš, pane, aby som činil? Pán odpovedal, staň a choď do mesta. A povedia ti, čo máš robiť. A mužovia, ktorí šli s ním, stáli ako ohromení, lebo počuli síce hlas, ale nevideli nikoho. Saul teda vstal zo zeme, ale keď otvoril oči, nič nevidel. I vzali ho za ruky a zaviedli do Damasku. A 3 dni nevidel, ani nejedol, ani nepil. V prvej časti tohto príbehu sa dozvedáme, aký môžeme byť slepí. Pavel, alebo ako sa vtedy volal Saul, nám slúži za príklad. Počujeme, ako zúril, dychtiac po násilí, po smrti pánových učeníkov. Taký bol nahnevaný a plný nenávisti. A skrze to bol aj slepý. Slepý pre skutočnosť, že Ježiš Kristus je Boží syn. V jeho očiach boli len nákazom, s ktorou bolo potrebné zápasiť, ktorú bolo potrebné vykynožiť. Ježiš a jeho priatelia mu boli nepriateľmi. A to najhoršie spočívalo v presvedčení, že takto slúži Bohu. Že koná Božiu vôľu, keď ich chce odstrániť z povrchu zemského. Stal sa taký slepý, duchovne slepý, že mu to Boh musel predviesť na jeho vlastných očiach. Nechal ho telesne oslepnúť, takže ho museli viesť za ruku. Tým, že Pavel takto oslepol, bol donútený, aby sa začal pozerať novým spôsobom. Aby získal nový postoj ku Kristovi, ku jeho učeníkom a nasledovníkom. Aby uvidel Boha v inom, v novom svetle. Inými slovami, Pavel telesne oslepol, aby pochopil, aký je slepý duchovne. Intenzívne emócie podobného druhu oslepujú aj nás. Žiaľ, stáva sa to pri nás často. Oveľa skôr, ako si dokážeme pripustiť. Sú situácie, v ktorých sa nahneváme až do krajnosti, už nemáme správny pohľad na vec a všetkých vidíme negatívne. Možno je to nejaký kolega, ktorého máme kvôli niečomu v zuboch. Možno je to sused, ktorý má ku nám zvláštny vzťah. Možno sa takéto situácie vyskytujú aj v našich rodinách, v manželstvách, vo vzťahoch s deťmi alebo s rodičmi. V rodine žijeme vedľa seba veľmi blízko a tak ku podobným situáciám môže dochádzať oveľa častejšie. Tých možností, pri ktorých vznikne iskra ako na zápalke, je veľa. Na takýchto situáciách je však veľmi zlé to, keď si druhých, možno aj objektívne, aj ich vlastnou zásluhou poškatuľkujeme a nahádžeme ich do pomysleného šuflíka. A toto nám dokonca aj pomáha. A tak sa hneváme, nadávame. To je taký egoista, lenivec, zradca. Vtedy sa stávame slepými. Slepí pre dobré veci a vlastnosti. Slepí pre nezvyčajné okolnosti, ktoré toho druhého doviedli k postoju pre nás nepochopiteľnému.
slepý pre konštruktívne riešenie, slepý pre povznesenie sa, pre nadhľad. A že tieto slepotou spôsobené nepriateľstvá sa vyskytujú aj v cirkvi, to je nám dobre známe. Na všetkých úrovniach, všetkými možnými smermi. Pavel bol kvôli nenávisti a zlosti taký slepý, že mu mohlo pomôcť len jedno. Intenzívne, celý jeho život osvetľujúce a jeho duchovnú slepotu prežarujúce svetlo. Taký sa mu zjavil vyvýšený Pán vo svojom oslepujúcom jase. Možno si myslíme, že my by sme vtedy spievali chválospevy. Lenže ak si pomyslíme na chudáka Saula, určite by nám do spevu nebolo. Stráca silu, padá na zem a je telesne slepý. A to najťažšie a najhoršie muselo byť pre Pavla to, že ten, ktorého prenasledoval, stál nad ním ako mocný pán, ako Boží sudca. Čo mohol v tej strašnej chvíli od pána, od sudcu očakávať? Aký rozsudok si zaslúži? Čo by mal byť ten spravodlivý rozsudok? Hoci je nám tento príbeh známy, predsa sa na tomto mieste musíme odznova pozastaviť. Pavel bol rehabilitovaný. Dokonca bol vzatý do služby toho, ktorého prenasledoval. Tak vzal Ježiš Saula z jeho vychodených koľají a položil ho na úplne inú dráhu. Možno, že medzi nami je tiež niekto taký, kto zažil podobný dramatický zvrat vo svojom živote. Zrejme väčšina z nás by sa tým nechválila. A predsa často je to podobná skúsenosť, ktorá nás opäť priviedla naspäť ku Kristovi. Z času na čas sme konfrontovaní so špinou, ktorú sme do svojho života nazbierali alebo vytvorili. Ako sme sklamali Boha a blížnych. A tento istý Kristus stojí tu. Všemohúci, vyvýšený Pán, bez toho, aby naše skutky nejakým spôsobom prehliadal alebo bagatelizoval. A predsa nás prijíma. Odpúšťa nám a poveruje nás, aby sme sa na svojich blížnych pozreli inak. A vo svojom prostredí šírili odpustenie, zľutovanie a lásku. Takto zaobchádza Kristus so svojimi, s nami. Presne to smieme prežiť pri každej spovedi a pri každom príjmaní darov Večere Pánovej. Jeho dobrota, Ježišovo prijatie, ktoré pri ňom prežívame, chce odstrániť aj našu slepotu voči druhým. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Ďakujeme ti, Pane Ježiši Kriste, že ty nás v našich životoch niekedy zastavuješ a ukazuješ nám obsah nášho vnútra. My vtedy spoznávame, že sme plní toho, čo by v našom živote, v našom vnútri byť nemalo. A ďakujeme ti, že ty si pripravený nám odpustiť, vyliečiť rany a priviesť nás na cestu, ktorou si kráčal ty, ktorá vedie ku tebe. Prosíme ťa, Pane, aby sme mali tebou otvorené oči a aby sme sa tebou otvorenými očami dokázali pozerať aj na svojich blížnych, aj na samých seba. Ďakujeme ti, Pane, že ty nás vypočuješ. Amen.